No, takže s čím tu jazdím na Ibize? Nie Seat Ibiza, Volkswagen Taygo. Taký. Daj pokoj. Zíde sa to tu. Je to tu všetko prašné. Rozbité. 1 liter benzín. Taká sociál výbava. Ale stačí. Je to tak cca, ja neviem, tadiaľ nejakých 5 minút chôdze na ubytovanie. Takže za mňa v pohode. Veľké prašné parkovisko, kúsok more a ešte aj zdarma parkovanie. Hotel neponúka. Tu nás zo pár schodov, hore doprava a som na hoteli. No, už som hore na schodoch, toto už je hotel. Samozrejme, povedal som doprava, myslel som doľava. Ale nevadí. No, ako vždy, ľava je tá pravá. Takže tu na doľava. A tam za tým bielým Fordom už je hotel. Vstup, teda konkrétne. No, a tu už je vstup do hotela. Taký aj festivaly tu robia, aj všetko, taký pre miestne fetky. Ale dá sa to zvládnuť. Pre takých, čo fetujú, pijú a podobne. Našťastie som tu mimo sezóny, tak je tu relatívny kľud. Prečo hovorím, že pre fetky? Lebo tu podporujú tieto veci.